krátko k tým informáciám, ktoré tam zazneli, keď pripravovali kolegovia ten film. A potom, keď sme hovorili o tom scenári, tu by sa dalo asi veľmi dlho hovoriť o tom, že aké sú pripravované nástroje. Mal by som to zúžiť teda len na ten lovec dobytok, ale konkrétne na dojnice. Dovolte na úvod možno takú celkovú predstavu pre tých kolegov, ktorí nerobia teda len živočíšnu výrobu a konkrétne len chov lovecieho dobytka. Všetci si uvedomujeme, že sme v situácii, ktorá má nejaký svoj vývoj, má svoju históriu. Asi by sme mali zájsť až do obdobia roku 2001, keď sme negociovali naše predstupové možnosti alebo nejaké pozície, ktoré sme následne zastávali. Všetko nás to do dneska ovplyvňuje. Samozrejme potom samotný vstup do Európskej únie a mnohí si už dneska neuvedomujeme, ale akým spôsobom zmenila niektoré cenové nástroje, otázka zmena našej meny a prechod na euro. Ten konverzný kurz, ktorý tam vtedy bol, tak skutočne spôsobil to, že aj v tých priamých platbách sa niektoré tie platby znížili aj v porovnaní s pôvodnou EU15. K samotnému loveziemu dobytku niečo už bolo naznačené v tom vystúpení. Všetci evidujeme, že je tu spoločná poľnohospodárska politika. Každý vieme, že sa nachádzame v prostredí, kde je stále cítiť väčší tlak na liberalizáciu a otvorený trh. A nie ináč je tomu aj pri tej komodite mlieka. A myslím si, že tá bola najvypuklejšia. Viete, ja som na tej pozícii len pár mesiacov, ale skutočne to bolo v situácii, keď zrovna vrcholila kríza s mliekom. Nechcem sa už tomu vrácať, je to len pár vetami. Hľadala sa hneď možnosť, jak zastabilizovať ten stav. S tým, že nejaký čas sa v tom pohybujeme, tak vieme, že pokiaľ by sa spravili nejaké nedomyslené opatrenia alebo rozhodnutia, ktoré by ovplyvnili výrazným spôsobom, tak jak sa avizovalo, že hrozila 1/3 zníženia stavu dojníc na Slovensku, tak vieme, že vo lovecieho dobytka ten návrat je veľmi zložitý, ja si dovolím tvrdiť, že takmer nemožný. Čiže už len zastabilizovanie je veľmi dôležité, podarilo sa to aj nastavenie tých určitých kritérií, tá diskusia bola, niektorí hovorili, že mohli byť ešte prísnejší. Hľadali sme nejaký rozumný kompromis na to, aby sme vyselektovali v tom konečnom návrhu 117 500 kusov dojených kráv na Slovensku, ktoré boli podporené. Tá jednotková sadzba bola 280 € a vyplatilo sa to na úrovni takmer 31 miliónov, takže takmer 95% sa podporili tie stavy. Z okolností včera som čítal jeden článok a to je vždy taký ten rozdielný pohľad, a jak sa dá robiť mnohokrát aj s tými číslami. Tam nejaký ujo z nejakého denníka povedal, že v podstate sme to podporili na nejakých 35%, lebo si zobral ako príklad počet fariem, ktoré boli zaadministrované, ale už nevidel počet zvierat, takže to hovorím ako príklad toho, že vždy sa dá na ten konkrétny problém pozerať z viacerých strán. Na dokončenie tej podpory, ja vás ubezpečujem, že všetci, ak sme spolu s kolegami na sekcii, si uvedomíme, že toto nie je systémové riešenie. A poviem aj v tejto chvíli na tomto mieste, že určite by bolo chybu, ak by si niekto myslel, že s takýmito riešeniami budeme prichádzať každý rok. Nebudeme a podobne to robí aj Brusel, to je tá pomoc 500 miliónov, by som teda dlho nehovoriť. Jednu časť z tých finančných prostriedkov spomeniem, aby nedochádzalo k nedorozumeniu. To je 150 miliónov na dobrovoľné zníženie produkcie mlieka. Sú tu mnohí chovateľia, kolegovia, priatelia, ktorí vidím, to brali automaticky striktne tak, že to bude 14 centov na liter mlieka, pokiaľ ja znížim produkciu, tak nie je to tak. Treba si uvedomiť, že to B je k tomu povedané za celú Európsku úniu, je to 1 miliarda litrov mlieka, pokiaľ sa prekročí, tak automaticky umene tomu sa znižuje aj tá jednotková sadzba. 350 miliónov, ktoré sú na podporu chovu dojníc, tie majú mechanizmus úplne rovnaký, identický, aký bol aj v roku 2015. No a teraz to podstatné, čo myslím si, že zaujíma každého farmára, chovateľa, špeciálne kategórie dojníc, s čím môže počítať do toho ďalšieho obdobia. Lebo tak, jak to uvedol Janko Huba, dneska je dôležité vedieť, aké sú minimálne v tom krátkom časovom horizonte, lebo pre mňa to nie je nejaký nový časový
mlieko v tomto prípade, ale bola vytvorená aj nová na ďalšie komodity, konkrétne ošípané minulý týždeň. Chceme postupne buď cez pracovné skupiny alebo komoditné rady obsiahnuť všetky komodity, nielen živočíšne, ale aj rastlinné výrobe, na to, aby sme priniesli taký systémový pohľad na toto dlhodobé riešenie. No a v súvislosti s tým mliekom dali sme tam návrh z nášho pohľadu, zatiaľ je to v pracovnej verzii, niektoré oblasti, ktoré chceme dlhodobo podporovať, tak aby vniesli pre vás istotu a určitú stabilizáciu na to, aby chov dojníc na Slovensku bol aj z toho dlhodobého hľadiska nejakým spôsobom garantovaný a chovatelia v tom videli perspektívu a znovu poviem vytvorené korektné stabilné podmienky na to, aby sme mohli v tom nekompromisnom konkurenčnom prostredí, ktorý dneska Európska únia prináša, obstáť. Nie je to jednoduché. Myslím si, že je zodpovedné a úprimné, keď teraz poviem, že nie všetci chovatelia to budú schopní zvládnuť. To treba povedať na rovinu a tam by som sa už posunul možno v tej kvalite, ktorú dneska máme a čiastočne možno aj k tomu mechanizmu, aký tu bol nastavený. Viem, že sa nám mnohokrát ťažko počúva, že máme rezervy ešte pri tej svojej vlastnej manažerskej, odbornej, zootechnickej práci, ale je to tak. A viete, keď sme nastavovali pravidlá na to, ako podporiť 117 500 kusov kráv, možno aj ja osobne som bol trošku prekvapený, nebolo to veľa parametrov. Z toho, akú časť populácie, z toho sme vlastne vyselektovali. Tí, ktorí ste tu ako zootechnici, nebudem hovoriť tie konkrétne čísla, myslím si, že ani jeden z cesty nemal problém a boli by ste sami prekvapení, že v dnešnej dobe ešte s takýmito zvieratami na farmách hospodárime. Jedným dýchom dodám, to sú časť populácie, ktorá vám nerobí ekonomiku, vytvára stratu. A pre mňa je sympatické, keď výskový chovateľ, ktorý má 800 kráv na jednej farme a zrazu zistil, že 4 kusy mu tam nespadajú podľa vybraných kritérií a bol z toho nehovorí, že nešťastný, ale zamýšľal sa nad tým, že jak je to možné, že ja tam mám tie 4 kusy, tak sú chovatelia, ktorí majú 100 kusov kráv a vypadlo im stať 60 kusov. A tá prvá reakcia bola taká, že asi niečo zle spravili na ministerstve, zás to nedomysleli, zás to bol úradník od stola, hľadal spôsob, jak nám pomaly poškodiť a väčšina z nich sa žiaľ nezamyslela nad tým, že skutočne dôvod dneska sa zamyslieť, jak je možné, že takéto zvieratá na farmách máme, lebo to je ten dlhodobý pohľad. Bez toho, aby sme si tam ten poriadok spravili, čo treba povedať, otvorene sa ďalej nepohneme. Možno konkrétnejšie k tým opatreniam. Viete, dalo by sa to dlho hovoriť, mám pripravené podklady na podpory, ktoré sú v prvom pilieri, druhom pilieri, tretí, náš pracovný. Tie čísla ovládate, čo sa týka európskych peňazí, tam zásadný posun alebo nejaká zásadná zmena nebude. My môžeme akurát nadstavovať optimálne parametre pre našu národnú podporu, to je otázka tretieho piliera alebo takýchto mimoriadnych pomocí. Tu by som možno dodal, že ak som spomínal, že bolo 31 miliónov nakoniec vyplatených na to mlieko, tie zvyšné peniaze chceme takisto použiť na podporu živočíšnej výroby, čiže neodídu zo sektoru živočíšnej výroby, budú to ďalšie komodity, ktoré chceme podporiť a to isté vypraviť pre tie roky 17 až 20, otázka optimálneho nastavenia, keď hovorím o tých národných zdrojoch, tam sa vieme najľahšie hýbať. Komodity, ktoré vnímame ako citlivé, najviac ohrozené a určite chov hovädzieho dobytka, mlieko je z nášho pohľadu na prvom mieste, ale musíme myslieť a musíme pripravovať nástroje aj pre ďalšie druhy jednak hospodárskych zvierat a tretí pilier, tak jak už beží tretí, myslím, rok, tak v sebe zahrňa aj otázku rastlinnej výroby a tu možno teraz na také priblíženie, aby si aj kolegovia uvedomili, že ten rozsah je celý, teda veľký za celú tú sekciu, je to skutočne pokryté celého poľnohospodárstva. Bolo by chybou, keby sme sa nepoučili zo situácií, ktorá nastala pri zrušení kvót na mlieko. Budúci rok, koniec septembra, je spojený
z ukončení kvót na cukrovú repu, ten dopad. Určite teraz je ten najvyšší čas na to, aby sme tiež pripravili tieto nástroje, tak aby aj tá časť tých testovateľov, lebo znovu poviem, je to aj rastlinná výroba, je to aj živočíšna výroba, ide to ruka v ruke, bola v určitej rovnováhe a spravili sme všetko preto, aby sme tu s odstupom času potom nekonštatovali, že v tej situácii, keď bolo treba prijať tie opatrenia, neboli dostatočne účinné a dneska je ten stav taký, že sa výrazným spôsobom zníži počet hospodárskych zvierat. Ak hovorím všeobecne o poľnohospodárstve, nedá mi spomenúť aj otázku tohtoročných úrod. Viete, to je vždy taký ten pohľad a problém. Problém máme ako poľnohospodári, keď je vysoká úroda, alebo tlačí na cenu, keď je nízka. Zas tie tržby nie sú také. Ja to dám možno do iného súvisu. Dneska máme na Slovensku 1,2 miliardy tón prebytok vlastne obilia, ktoré máme na skladoch a spúšťa sa mechanizmus intervenčného nákupu, kde viete, že cena je 101 eur aj 31 centov. Áno, dneska sú aj chovatelia, ktorí už aj táto cena je pre nich zaujímavá. Ja osobne vidím problém niekde inde, my nevieme efektívne zhodnotiť v tomto prípade aj to obilie cez živočíšnu výrobu z toho jediného dôvodu a hlavného dôvodu, lebo ten stav a nielen monogastrov a polygastrov sa tak výrazným spôsobom znížil, že tu vlastne nie je dopyt v smere riešenia výživy, čo si myslím, že je tiež zásadný problém. Úloha, ktorá nie je jednoduchá, nebude nám trvať mesiac ani dva, ale bolo by chybou, keby sme tie nástroje pre to ďalšie obdobie nenastavili tak, že to bude dávať aj tú perspektívu, aj vám garantovať ustálenie vlastne tých podmienok, ktoré by mali byť nastavené na to, aby sme boli hlavne ekonomicky úspešní. Slovensko je nádherná krajina, je historicky spojená s poľnohospodárstvom. Poľnohospodárstvo tu má nezastupiteľnú úlohu, patrí sem, patrí na vidiek, patrí do horských podhorských oblastí, je tam veľký potenciál, je na nás, aby sme ho dostatočne využili a určite na štátnej správe, aby vytvorila optimálne podmienky na to, aby tam tá motivácia na to bola. Nakoniec je to vždy ten trh, ktorý to bude regulovať, to si treba uvedomiť a nebude možné do nekonečna prinášať len takéto rýchle záchranné balíčky, naozaj najvyšší čas, aby to boli systémové opatrenia. O ne sa budeme snažiť. Ja ocením aj v rámci diskusie z vašej strany každý jeden nejaký podnet, myšlienku alebo spôsob, jak tej veci pomôcť. S kolegami na ministerstve sme tam o to, aby sme takéto riešenia prinášali. Čaká nás ešte náročné obdobie ukončenia roku 2016, pretože skutočne v tejto situácii, a keď si to zoberieme spätne 3 mesiace dozadu, jak bola mliečna kríza, bola otázka problémov bravčového mesa, hydiny, vajec, následne samotná žatva, to znamená obilnín a do toho ešte všetkého prišli aj ranné mrazy, ktoré zasiahli všetkých ovocinárov, zeleninárov, kde viete, že ten prvý nástrel bol škody na úrovni 58-59 miliónov. To nehovorím teraz, že vyrábame nejaký problém, to sú jednoducho fakty, my sme tu od toho, aby sme spolu zvládli, čo možno najoptimálnejšie, aj keď to nebude jednoduché. A hlavne do toho nového obdobia už priniesli ten zámer a ten pohľad, ktorý znovu poviem, bude ako systémové opatrenie a obnoví dôveru poľnohospodárov nie len v našu domácu politiku, ale dovolím si tvrdiť, že dneska stále aj v rámci Európskej únie sme predsednícka krajina, vlastne vedieme dneska členské krajiny Európskej únie v tých diskusiách, v tých okrúhlych stoloch. Vidíme, že je dôležité, že to možno bude znieť absurdne, obnoviť dôveru v spoločnú poľnohospodárskú politiku. Jedna z veľkých víziev, veľká úloha